Dnes si urobíme takú rýchlu recenziu týchto troch kamier. Je to DJI Osmo Pocket 1, DJI Osmo Pocket 2 a DJI Action 3. Vyskúšame si, ako tie kamery stabilizujú, aký je z nich obraz. Porovnáme to aj čiastočne s iPhone 13, 4K, 60 fps a uvidíme, aký je z nich obraz. Takže poďme na to. Dobre, uvidíme, aký teraz bude v tom rozdiel. Napíšte mi do komentárov, aké video najradšej točíte, či Full HD alebo 4K, tak tie s čím točíte videa, či mobilom, alebo máte nejakú action kameru, či už DJI alebo GoPro, po prípade inú značku Lamax, Niceboy, je ich veľmi veľa teraz na trhu, alebo točíte Pocket 1, 2, možno 3. Skúsme teraz vyjsť na kolajnice, kde si vyskúšame, ako tie kamery zvládajú také tie opakované prechody obrazu, akým kolajnice sú.
Takže toto bol test kamier od DJI Pocket 1 a Pocket 2 v porovnaní s Action 3 a čiastočne aj s iPhone 13. Sami si urobte názor, ktorá kamera je podľa vás lepšia. Myslím, že tie kamery, ako aj ten iPhone, je naozaj porovnateľné. A či už s tou jednotkou alebo dvojkou, či už Action 3 alebo iPhoneom, natočíte naozaj skvelé zábery. Kľudne mi nechajte do komentára popis, čím točíte vy, ako ste s čím spokojní alebo čo plánujete kúpiť do budúcna. Majte sa, ahojte.